No tak v týchto priestoroch, na týchto tu pozemkoch, pastviskách, bol niekedy družstevný salaš. Tu vedľa, kde je už zarastené, bola bačová koliba. V týchto miestach sa košarovalo a dookola sa ovečky pasli. To bol krásny život. Život na salaši. Mnohé oblasti v Československu sa nedajú hospodársky využívať, lebo sú neprístupné technike. V týchto oblastiach zriadujú jednotné rolnícke družstva salaše, ktoré sú zamerané na chov oviec. Tento film bol natočený preto, aby vám priblížil jeden deň na salaši. Každý deň, vrátane nedele a sviatkov, musí bača veľmi skoro vstávať, podojí celé stádo a potom vyháňa ovce na pasu. Dlhé chvíle si pri pasení oviec bača v dnešnom modernom svete spríjemňuje modernou hudbou z tranzistora. Možno si na tranzistor navykli už aj ovce, lebo pasenie oviec s píšťalkou je už len spomienkou na minulé časy.